Čaute dámy a páni, dneska vás vítam u ďalšieho nového videa. Toto je moje prvé video a teraz vám poviem, hrajem tu na Subnautiku. Mal som jeden účet, musel som si ho vymazať a tým pádom idem pokračovať v Subnautike. Videa som odstranil, takže neviete si pozrieť na mojom kanále, tom starom. Ale áno, som ako nový youtuber, začínam zase od začiatku celá. Ale na Subnautike nie, na YouTube. Dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť, budem robiť čo najviac videí, jak sa dá. A budem sa snažiť zlepšovať a také, dobre? Takže poďme sa pozrieť, čo nám prišlo. Ja viem, vy ste nevideli tie časti, čo som ja robil, ale pochopte ma, že už som natáčal na minulom kanále 2 hodiny túto hru a už sa mi nechce ísť od začiatku a zase dookola, takže poďme. This is Sunbeam. You know Aurora. We're from a little Transgov on the... Ja, to je taký pokec, čo sa mi vôbec nepáči. A few moments later. Máme na ďalšie. Máme niektoré jedlá. My chceme si postavať toto. Titán, mazadlo, energetický článok. Dobre, energetický článok. Titán, OK. Pozriem sa, že či mám nejaký kamene. Ešte jeden, Ježišmária. Jeden titán. Prečo si pomýlim s escapeom, jak by som mal odísť, viete? Neviem prečo. Takže áno, prosím, podporte ma a dajte ten like a subscribe. Budeme natáčať aj iné videá, nielen Subnautiku, ale ten raz som si chcel vyberať Subnautiku kvôli tomu, lebo chcel som. Jop. Dáva to zmysel? Asi ani nie. No, ale čo som chcel? Môžeme sa pozrieť, čo nám ešte treba. Nám treba energetický článok, to jak urobím. Batéria, ok, kyselá hlubová, dobre. Potrebujeme huby. Are you serious, Wajnaba? Ježiši Mária. Nič nevidíte pomaly. Ok, máme dve. What's up, my man? Okay. Batéria. My nemáme medenú ruď. What? Stop it. Get some help. Come on. Neklikám to tlačítko escape. Je noc, ja nevidím nič a oni chcú, aby som išiel hľadať nejaký kameň. Fakt super, príšerne super, vieš čo, som príliš rád. Som strašne rád za toto. Ďakujem ti, hej, super, gratulujem. Som fakt spokojný. Mňa táto hra veľmi baví. A akože si poviete, že prečo si nehral, keď som mal odstranený účet, prečo si to nehral aj potom. A ja som povedal im, navigátor, čo je, to som ani raz nevidel. OK. Takže, a čo som chcel povedať, viete čo, ja vám to preskočím a počkáme si do večera. OK, lebo teraz vôbec nič nevidno. Vidíte dačo? Lebo ja nie. OK, tak počkajme. Tak zatiaľ sa majte. Čaute späť. Takže ako som hovoril, budem tu natáčať aj ďalšie videá a tak. Budem sa snažiť vylepšovať. Bo what the hell is that? A budem akože sa snažiť čo najviac vydávať. Minulé ktorí nehrali Subnautiku, tak sa nebojte, to je len také zvieratko,
trošku sa ťa bude bať, ale nič sa nestane ti. Pozrieť. Kde je meď? Hľadám meď. Je tu na meď, dobre. Budem dávať aj ďalšie hry. Mám veľa hier, čo vás čaká. Kvôli tomu, lebo s vami je to lepšie hrať. Sa rozprávať a... Oh my god. Som jak dlho nehral. Akože mám pocit, že tu na to není. Viete, hľadáme dačo takéto ako veľké, čo do toho môžeme ísť, zanúkajme aj titán a všetko možné. Asi nenájdeme, tak poďme normálne hľadať. Meď. Si tu na... Aha, mám ťa. Kde si? Poď sem. Poď sem. Emergency. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Som hladný? Nemám papať. Počkajte, musím si spraviť papať, aby som nezomrel. Takže... Áno. Dúfam, že sa vám video toto páči. Keby ste chceli vidieť, aké iné hry ja hrajem, tak povedzte, určite si môžem zahrať s vami alebo zahrať tú hru. A môj goal je získať 100 subscriberov, áno. Dúfam, že s vami to dám, ale dúfam, že to s vami dám, že budem mať tiež šťastie, ako som mal na tamtom účte. Keď neviete, o čo som rozprával, tam ten účet som mal 2 mesiace, veľmi, nie taký starý, alebo dačo také. Ale dával som každý, no áno, a ešte, že každý týždeň budem ja dávať, každý týždeň ja budem vydávať 1 alebo 2-krát videa. Ale takedy nebudem môcť, takedy vydám... Nie, dobre. A budeme aj viac hier hrať iných, takže nemusíte sa bať. Subnautiku budem asi najviac často hrať, lebo tam ma teraz baví. Mňa veľmi baví. Ale chcel som si užiť s vami, aby ste videli, jak ma to baví. Čo si tu robím. A áno, takže som počkal na vás. Na vás som radšej počkal. To vyhodím. Nič pre mňa. To presne. No, takže počkam. Chcel som si počkať, aby som s vami mohol hrať. A možno kameru neukazujem. Mal som na minulom tamtom som mal. Ale teraz nebudem ukazovať, pretože nemám, jak poviem, ja proste nemám, minule sa tu dozvedeli kvôli tomu, lebo som mal kameru, ono dačo sa dozvedeli a kvôli tomu som musel vypnúť, proste, že som musel odstraniť si. Nepoviem vám prečo, dobre? Nepoviem vám prečo, ale proste poviem vám len, že bolo to také, že bol som dosť zahnevaný. A tým pádom vám neukážem. Mimochodom, viete čo, dáme si tak, dobre? Keď získanem tento rok, prepáčte za probenie obrazovky, bol tam nejaký servis, som musel dokončiť, takže mazadlo energetický, dobre, teraz ideme článok, OK, a čo ešte mazadlo máme, tu na,
give it to open. Ok, mazadlo máme, položili sme. Áno, budeme viac videí také vydávať a je mi ľúto, že nemôžem ukázať jednotku, dvojku, trojku, tie, čo sme od začiatku začali, ale proste Ježiši. Proste nemôžem. Dôvod, vymazal som všetky videá. Vyobaj zo súborov, nemal som proste uložený preto. Viete, ja si robím srandu. Takže ideme na to. Proste stavač. Akože, ja som si asi neuložil, ale robil som to. Yes, áno. A jedný z tých vozidiel, čo je tu nám, je tento. Energetický článok, sklo, mazadlo, olovo. A mimochodom, keď sa získaneme z toho doberateľ, budem začať streamovať. Áno, to by bol môj goal. A tak, áno, za mňou idete aj iné miesta. Raz budem inde, raz budem tu na. Takže áno. Takže na ďalšom videu budeme natáčať o C-mod. Ja už získanem ten energetický článok, sklo, titán ingot, všetko si získam. Postavíme si. Pôjdeme tak kde nízko. Viem presne kde, lebo tam potrebujeme proste to vozidlo. Alebo si postavíme. Takže uvidím, dúfam, že sa vám moje video páčilo. A dajte like a subscribe pre ďalšie videá. Tak sa majte, čaute. A few moments later.